Ahojte, zdravím z Hurgady a máme tu jún, už pomaly koniec júna a slovenské české deti finišujú, chystajú si záverečné skúšky, boja sa možno o známky, čo bude. No a všetkým musím povedať, že tie moje egyptské, tak tie už ani nevedia, do jakej školy chodili. Končili začiatkom mája a keby išli naspäť do tej školy, v ktorej boli doteraz, čiže do egyptskej súkromnej, tak by museli ísť podľa egyptského štátneho systému a ten je taký, že deťom začína škola vlastne až koncom septembra a začiatkom októbra. Takže dobre rátate 5 mesiacov prázdnin v lete a plus zhruba 6 týždňov prázdnin v zime. Závidím tým deťom a som taká ale zlá matka, že to tým našim už ten ďalší rok nedoprajem, lebo sme sa s manželom dohodli, že to už naozaj, čo je veľa, to je veľa a tých prázdnin v podstate skoro 7 mesiacov v roku je skutočne priveľa. Tak sme vymysleli, že to skúsime v tom budúcom školskom roku tak, že ich dáme do medzinárodnej školy a tie školy idú podľa systému iných krajín. Takže snáď sa im bude páčiť, snáď sa naučia ešte viac ako v tej egyptskej škole a snáď budú mať také tie prázdniny ako aj slovenské a české deti. Myslím, že aj tie úplne stačia.